3/8, beta, pivka. Dobre, takže Jožko, môžeme ísť teraz. Dobre. A tanečníci sú tu, pôjdeme ešte s nimi robiť ten jeden taneček. Dobre. Tak ideme to ešte raz skúsiť. Všetci tam budú hrať, vieš, Lepukovú. Dobre. Toto poviem všetkým, že opäť. To bol výborný postrej, ak by sa podalo tie Jožkové. Ten piatok večer tam fitna bolo bomba. Ale nie, ja by som išiel, nech ideme, jak by bol. Normálne, to je pracovná nahrávka, je dosť dobrý, vieš. Sa prihnal, vtip, som sa to volal. Ja by som bol povedal. Ten vtip, to je. Nakoniec vám poviem do kamery vtip. Také mariačky. Čo povieš na to, Rudy, môže byť? Si myslím, že je dobré, že môže byť, nie? To pasičko. Dobre. Založenie. Čo, ty pomenšie kroky, hej? Ja pôjdem tak niekde. Dobre, my máme aj za vami. Ja vy poďte prvé. Je to. Môžeme ísť domov. Ideme domov. Premiešali sme. No už poďte. Poďte. Dobre, všetci ste. Môžeme, poďte. Počkajte, poď.